Nežerte to. Výfuj? Nestane sa im niečo, keď to bolo predtým postrikované? Neviem. Ona žere trávu, zvykne. A v piatok nemala náladu ani na neho. Ti poviem pravdu. Áno? Áno, nemusela ho. Nehrali? Ne. Čala na ňo? No taká ako, nemusela ho. Ježiš, toto bolo úplne bomba. Tá fotka by bola super, len teraz to robím video. Dvaja čerti. No čo? Vylietaný. Už len takto? Ležať? Musím tam dať nejakú zvučku.